Počty samovrážd v poslednom období dosahujú alarmujúce čísla. Psychológovia bijú na poplach a čoraz viac ľudí odchádza zo svojich domovov bez toho, aby o sebe dali vedieť. Niektoré príbehy majú dobrý koniec, mnohé však končia tragicky. Teraz sa spájame s kolegom z Krimi redakcie, Sebastianom Pavlisom, ktorý má pri sebe človeka priamo z terénu. Sebastian, dobré ráno, odovzdávame ti slovo. Krásne ráno želám aj ja vám. Dovolte mi začať možno takou pozitívnou správou. Včera sociálnymi sieťami obletela informácia o nezvestnom 13-ročnom dievčati, ktoré sa podarilo nájsť a podarilo sa ho nájsť aj vďaka sociálnym sieťam. No a tie informácie má aj môj host Bruno Hauer z pohotovostného patracieho tímu. Ako sa ju podarilo nájsť? Dobré ráno. Nezvestnú Barborku sa podarilo nájsť v polícii aj vďaka sociálnym sieťam. Tieto sociálne siete sú veľmi dobrý nástroj aj na šírenie takýchto informácií a pomerne krátkom čase sa polícii ju podarilo nájsť. Poďme si teda povedať, kto ste, čo ste a ako fungujete. Vy ste v podstate dobrovoľníci, ktorí sa rozhodli, že svoj voľný čas budú venovať činnosti, a to hľadaniu ľudí, ktorí sú nezvestní. Ako vlastne fungujete? Koľko vás je? Takže my sme pohotovostný pátrací tím, venujeme sa pátraniu po nezvestných osobách v rámci Slovenskej republiky. Je nás zhruba 50 členov, pátračov a približne 350 dobrovoľníkov v rámci Slovenska. Rozhodli sme sa pre pátranie po nezvestných osobách hlavne z toho dôvodu, že bolo veľmi veľa nezvestných osôb a chceli sme čo najlepšie pomôcť. My sme sa rozprávali ešte pred týmto živým vstupom, že tie nezvestné osoby, že takýchto prípadov pribúda. S čím sa vlastne stretávate v poslednom období? Viem to potvrdiť, aktuálne pribúda viacej prípadov nezvestnosti, či už pokusov o samovrážd, alebo aj samotných samovrážd, čo sú hlavne tie smutné prípady. Máme viacej prípadov a samozrejme aj viacej výjazdov týmto pádom. Povedzme si teda, že ako celé pátranie funguje. Takým najznámejším hoaxom je, že ľudia by sa mali ozvať v prípade, že niekto z ich blízkych zmizol do 48 hodín. Tak to však nie je. Koho majú blízky najskôr kontaktovať a na čo sa majú zamerať? Je to veľký hoax, tých 24 alebo 48 hodín, je to naozaj z tých amerických filmov alebo akčných filmov, treba kontaktovať políciu ihneď. Ak má osoba pocit, že jeho blízka osoba je nezvestná, treba zájsť na políciu takmer ihneď a naozaj aj tie minúty, hodiny pomáhajú pri tom, aby polícia našla nezvestnú osobu čo najskôr. Ide naozaj o minúty, ako ste spomínali. Povedzme si, čo si je potrebné, s akými informáciami vy vlastne pracujete pri tom pátraní a kedy idete do terénu? Snažíme sa ísť do terénu takmer ihneď, ak máme nejakú konkrétnu indíciu, kde by sa osoba mohla nachádzať. Takže dôležité sú obľúbené miesta, či tá osoba náhodou nespomínala nejaké miesta, kam by chcela ísť. Samozrejme, treba mať aj posledný popis oblečenia, posledný popis osoby a najlepšie aktuálnu fotografiu. Sú aj prípady, kedy nejdete do terénu a hľadáte nejakým spôsobom iným? Snažíme sa ísť takmer vždycky do terénu, ale sú pátrania aj na sociálnych sieťach a to sú hlavne nezvestnosti z dôvodu úteku z nejakých reedukačných centier. Takže to sú také nezvestnosti, kedy deti vlastne utečú z tých reedukačných centier a snažia sa ísť domov alebo preč odtiaľ. Ako to teda v praxi vyzerá, takéto pátranie? Vy sa dáte dokopy nejak s policajtmi, s rodinnými príslušníkmi, prípadne blízkymi a potom kam idete? Čo prehľadávate? Samozrejme musíme mať informácie o tom, čo máme ísť prehľadávať a to je už súčinou s políciou alebo ostatnými dobrovoľníckymi organizáciami. Takže na začiatku, keď ideme na pátraciu akciu, sa skontaktujeme s políciou, aby o nás vedeli, že niečo ideme takéto vykonávať. Následne kontaktujeme ostatných dobrovoľníkov, ostatných pátračov a ideme do terénu. Keď väčšinou je prítomná aj rodina, takže rodina nám tiež podáva nejaké dôležité informácie pri tejto pátracej akcii o tej osobe. My sme sa v Krimi redakcii za poslednú dobu naozaj stretli s veľmi veľa pátraniami. Ide väčšinou o to, že chodívame prepatrovať lesy. Prečo sú to práve takéto miesta? Lesy sú hlavne z toho dôvodu, že tam není veľký pohyb ľudí. A napríklad, keby je nezvestná osoba v meste, je väčšia pravdepodobnosť, že nejaký okloidúci tú osobu uvidí a zistí, že nezvestná, pomôže mu, prihovorí sa. Ale v tých lesoch je to také, že človek tam môže aj zabludiť ľahko, človek tam môže ísť aj s tým zlým úmyslom. Takže to je taká tiež naša indícia ísť do lesov, keď
tak to niečo sa deje. Čo vy vlastne využívate počas toho pátrania? Ako to teda vyzerá, že sa dáte dokopy a máte aj nejakú techniku? My ju tu aj máme takto rozloženú. Čo to je? Čo to využívate? Vidíme tu drony. Mhm. Takže využívame hlavne drony. Aktuálne sú neoddeliteľnou súčasťou pohotovostného pátracieho týmu. Ako môžete vidieť, dron s termokamerou. A vpravo môžete vidieť klasický dron, ktorý nám pomáha pri prehľadávaní väčších úsekov. Povedzme, ja ešte na záver teda dodám jednu podstatnú informáciu, ktorá pochádza od psychológov. Nebojte sa rozprávať sa so svojimi blízkymi. No a ak aj vy sa cítite nevypočutí, ak máte nejaké problémy, nebojte sa kontaktovať pomoc. Napríklad aj formou IPčka, kde anonymne môžete četovať s psychológmi a oni vám isto poradia. Toľko na teraz odo mňa.